Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoji hier v úžasnom prostredí hry Cool Combat. Používame pritom programovací jazyk menom Python. Dnes nás čaká tretí level menom Cesta hrdinu. Vytvor hrdinu a daj mu cieľ. Ten cieľ má byť 10 metrov od hrdinu. Samozrejme, každá hra potrebuje svoj cieľ. Jeden z cieľov je cieľ pohybu. Move, miesto, kam musí ísť hráč. A ten cieľ sa pridáva nasledovne. K objektu hry pridáme pomocou bodkovej syntaxe metódu pridaj pohybový cieľ hry na súradniciach 10-15, stĺpec riadok. Takže najskôr pridáme do hry hrdinu. Predvolený hrdina je kapitán. Dokonca to myslím funguje aj tak, že môžeme toho kapitána vymazať. A vidíme, že to zostáva. Skúsime tú hrdinu zmeniť na strážcu. Máme strážcu, pridáme cieľ. Cieľ by bol na tom istom mieste, kde je hrdina, tak ho zmeníme. Ten cieľ dáme sem do ľavého dolného rohu. Tie hodnoty 36-30 sú predvolené. 11-11. Môžeme vytvoriť aj nejaké ploty. Vidíte, opäť sú hranice 36-30. Riadok môžeme nechať ten istý. Len to zmeníme na číslo o 4 menšie, 32, slepec 32 a pridáme aspoň takto 3 ploty pod seba. Rozostup medzi plotmi bude 4, takže 28. Lenže zmenili sme stĺpec, preto sa tie ploty ukladajú vedľa seba. Ak to chceme mať tak, ako som povedal prvýkrát pod sebou, tak musíme zmeniť nie stĺpec, ale riadok. A radšej to presunieme tu. Takže stĺpec 32. Tak, a ešte pridáme jeden. Stĺpec ten istý a riadok o 4 menší. 26 minus 4 je 22. No a môžeme si hru vyskúšať. Skúsime hneď kliknúť na červené X-ko a hrdina dokáže si nájsť cestu aj pomedzi prekážky. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali pridaniu cieľa hry, pridanie prekážok a vieme pridať na scénu aj hrdinu.